Teda keď sme po nedeli dobrého pastiera a dobrý pastier kráča pred nami, niektorí zneužívajú tento obraz a nám vytýkajú, že sa správame ako také stádo, ktoré ide za pastierom. Ja myslím, ani jeden z vás ste tu neprišli stádovite. Každý ste sa rozhodli slobodne, prijali aj námahu cestovania a ste prišli. Aj to je prejav dôvery, my nie sme stádo, ale my patríme do košiara Božej cirkvi. Božej cirkvi. A 3 diecézy na Slovensku, Rožňavská, Bystrická a Spišská, si v tomto roku pripomíname 250. výročie tohoto veľkého Božieho daru diecézy. Máme košiar. Každá diecéza má pastiera. Františkáni si pripomínajú 800 rokov od smrti svätého Františka. Koľko ďalších výročí, včera som spomenul výročie svätej Faustíny.